Miško môj, ako ty si s týmto poradíš? Toto si ja nepamätám ešte. Vychoďte hneď domov. Mega. Ja som úplne ohúrený. Ja som tak, že ohúrený, tak toto je závidím tomu osobi. Tak toho milovať. Ja neviem, kto to je neskutočné. A naozaj prisahám, že keby, že už... Hej, teda... to ma tiež napadlo. Áno. Tak nie, my sme sa nesmierne chceli, dočkať toho Karla Gotta u nás v relácii. A, toto sa nestane. No, toto presne bol taký velikánsky potlesk. Krátka, ale no, neuveriteľné, že? Sa nám to, neviem, toto neviem. To bolo strašné.